Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu asi po 2-3 týždňoch pauzy. Tento diel budeme venovať všetkým tým, ktorí pracujú v nedeľu a chcú pracovať a ktorí nakupujú nedeľu a ešte viac chcú nakupovať tú nedeľu. Pretože asi ste zachytili, že hlavná téma posledných dní zákaz nedeľného nakupovania. Je to hlavná téma mediálne, ale v skutočnosti sa dejú v ekonomike oveľa horšie veci, ale o tých sa možno porozprávame inokedy. Ty si napísal takú super štúdiu ako na zavolanie, okamžite ako téma vypukla. Dokonca si k tomu zvolal aj nejakú tlačovku, takže ty už máš v hlave akoby celý ten koncept, ako budeme sa rozprávať o tejto téme. Ja budem dávať také vokály a budem nejak opakovať a budem prizvukovať nejaké tvoje závery. Tak poď na to, ako chce začať túto tému rozoberať. Z ktorého konca? Dopytu no, alebo ponuky? Ja som sa vlastne počas nedele stal expertom na nedelu a pri tej expertíze som prišiel viacerým záverom, ako vždy. Ale hlavná pointa, teda, ktorú tu chcem rozobrať, sú ekonomické dopady toho nedeľného zákazu, lebo to je to, čo nás dvoch a celý náš inštitút najviac zaujíma, ale môžeme sa potom aj zamyslieť trošku nad takými tými presahmi do iných oblastí života, ako je len rátanie peňazí a výpočty zisku a strát. No ale ekonomické výsledky sú pomerne jednoznačné a to tak, že nedeľný zákaz predaja a obmedzenie otváracích hodín v obchodoch má negatívne ekonomické dopady. Bodka. Tak myslím, že ďakujeme za pozornosť. Tyže sa to môžeme no dobre, zapoviť. Dobre, tak ja to rozoberiem ďalej. A v princípe vôbec, z čoho sme vychádzali. V Európe nejakých zhruba polovica členských štátov má nejaké obmedzenia otváracích hodín a v posledných 20 rokoch prišlo k viacerým uvoľneniam. No a samozrejme vždy nabehli nejaké ekonomové, nejaké PhD, ktorí potrebovali podať nejakú prácu, nejakú dizertáciu a zrátali teda dopady, skôr teda väčšinou toho otvárania alebo uvoľňovania tých pravidiel. Na tie sme sa my pozreli, teda ja som sa pozrel a vlastne sme to otočili a z toho sme vyvodili závery, aké majú dopady, aké má dopady to sprísňovanie otváracích hodín. No a číslo jedna, úplne jednoznačné, je zamestnanosť. Tam asi ani nie je nejaká zložitá logika. Keď jednoducho obmedzíš otváracie hodiny, tak tie obchody to veľmi ťažko doháňajú cez nejaké iné dni. Jednoducho, ty nepôjdeš, keď sa predlží otváracia doba v štvrtok z 9. večer na 11. večer, tak ty aj tak nepôjdeš do toho obchodu, pokiaľ si chodíš v nedeľu, lebo to je proste úplne iná vec. A tu by som povedal, že ono aj keby to dohnali tie tržby, tak v zásade potrebujú menej ľudí, tak prečo by ich tam mali držať v tých obchodoch, hej? Jednoducho robí sa menej dní do týždňa, tak jednoducho jednu sedminu zamestnancov môžem prepustiť, hej, že... Aj keby tie tržby ostali rovnaké, lebo ja si dokážem predstaviť, že sú maloobchodné predajne, hlavne akože potraviny, ľudia jedia plus minus rovnako, ktorým tržby až tak nepoklesnú, ale im môže práve poklesnúť, povedzme, náklady na nejakých zamestnancov, lebo ich nepotrebujú, tak ich prepustia. No, presne tak, ako prvý efekt úplne jednoznačný bol tá zamestnanosť. Tam naprieč tými štátmi sme videli, že tá zamestnanosť sa menila s otváracími hodinami. Pri tržbách tie efekty nie sú až také jednoznačné. V niektorých štátoch tá zmena nezmenila celkové tržby, niekde uvoľnenie otváracích hodín zvýšilo tržby. V princípe sú dva typy obchodov. Jeden typicky potraviny, hypermarkety, supermarkety, kde tie tržby sa dramaticky nezmenia, pretože jednoducho ľudia si to kúpia v iný deň. Potom ale sú nákupné centra, kde tá návšteva je takou spoločenskou akciou, že idem na kávu, na bowling, do kina, popri tom si kúpim rifle a nový obal na iPhone a tam už tie dopady na tržbách môžu byť pomerne drastické. Ale zároveň platí, že napríklad práve v tých nákupných centrách ty musíš držať nejaký stav nejakých ľudí, aj keď máš málo zákazníkov, takže tam tá zamestnanosť je viac menej konštantná a podobne aj v tých hypermarketoch, ako tam veľmi mierne to môže narásť, ak im narastie nárazovo, ale zase to nie je také dramatické, aby to nemalo negatívne efekty na zamestnanosť. Toto je akoby taká zaujímavá téma, lebo existujú aj obchodníci, ktorí sa stávajú pozitívne k zákazu nakupovania v nedeľu,
že jednoducho takéto niečo vítajú a dokonca za to lobujú. A podľa mňa to je akéby to kľúčové, že naozaj môžu existovať niektoré obchody, ktorým môže vyhovovať takýto zákaz, či už z nejakých konkurenčných dôvodov, že jednoducho im sa to možno že neoplatí teraz zatvoriť, lebo konkurenti majú otvorené, ale keby mali všetci zatvorené, tak sa im to oplatí. A podľa mňa tu sa to bude deliť práve na tých, ktorí predávajú napríklad elektroniku, hej. Videl som rozhovor s nejakým, neviem, či to bol manažer alebo niekto z NAJU, ktorý hovoril, že ich sa to pravdepodobne dotkne veľmi výrazne. Očakávajú, že budú mať aj nejaký 15% pokles tržieb, lebo oni majú skúsenosti s tým, keď sa zatvorili napríklad nejaké, keď sa zatvoril obchod počas sviatku. Jednoducho elektronika je niečo, čo akoby buď si kúpim, keď idem v nedeľu, ako si povedal, niekde do nakupného centra, alebo si to potom kúpim cez internet. A keď teraz my zatvoríme všetky obchody v tú nedeľu s elektronikou, tak možno, že zabude viacej akéby nákupov cez internet a sú obchody, ktoré akéby ešte nemajú e-shopy a ktoré na to jednoducho doplatia. Takže poviem, to je taká akéby trošku hra takých lobbystov, že ja si viem predstaviť, že niektorým obchodníkom by to vyhovovalo. No, tam viacero práci sledovalo napríklad aj, aký to má dopad na konkurenčné prostredie. Samozrejme, máš obchody typické napríklad menšie potraviny, ktorých biznis model neobsahuje nedeľu a pokiaľ ich konkurentom zakážeš v nedeľu predávať, tak je to samozrejme pre nich zlepšenie. Oni sledovali napríklad tie ekonomovia aj rozdiely, že malý a veľký. A im to skôr vychádzalo, že napríklad takýto zákaz pomôže malým, že mali väčšinou nemali kapacity na to, aby v nedeľu mali otvorené, ale podľa mňa to do značnej miery vychádza z toho, že tie štúdie boli povedzme okolo roku 2000, 2005 a tak. Dnes tá situácia môže byť diametrálne odlišná, že napríklad naopak tí veľkí majú dnes lepší prístup k tomu, že majú e-shop, k tomu, že majú dohodu s nejakými kurierskými, nejakými balíkovými službami, že majú nejaké výdajne a podobne, sú zapojení do takýchto sietí. Čiže v roku 2020 môže naopak platiť, že takýto zákaz lepšie zvládnu spracovať tí veľkí, lebo jednoducho, ja neviem, proste Tesco bude mať svoje Tesco autíčko, ktoré posilní a ktoré bude jazdiť v nedeľu, kdežto ako jednota nebude mať čo v tú nedeľu robiť. Podľa mňa nemusíš ani tie príklady moc vymýšľať, lebo ja som čítal článok o Poľsku, kde práve zakazovali nákup v nedeľu s tým argumentom, že pomôžeme tým našim malým obchodíkom a jednoducho budeme bojovať proti zahraničným reťazcom. A teraz začína sa zdvíhať vlna odporu proti tomuto zákazu, lebo paradoxne ten zákaz pomáha práve tým veľkým reťazcom a väčším obchodom. A tie malé obchodíky krachujú. Že to je taká zaujímavá situácia v Poľsku, kde sa ukazuje, že práve to, čo ty hovoríš. V Poľsku mali ešte jednu zaujímavú vec, že tam vlastne sieť obchodov Žabka si dohodla, myslím, že s DHL-kou a s Poľskou poštou alebo ešte s niekým, že sa tam budú vydávať balíky, že to budú také balíkovne. A tým pádom sa im vlastne podarilo obísť ten zákon, že mohli nechať otvorené obchody, lebo zároveň to boli ako keby legálne poštové pobočky, takže tá sieť vedela potom fungovať. Presne to som čítal aj o takej inej sieti, ktorá sa volala, že Leviatan. Krásne meno. V Poľsku? Hej. No, vidíš, tak také proste, ako, to... také popouštené Leviatan, ale proste bolo to, že Leviatan. Oni vedia ako na to, však to sú starí machri v týchto oblastiach. Tam potom, ono aj v tom zahraničí vidíme, že tie zákazy nie sú priamočiare, tam sa našrobuje milión výnimiek, že môžu mať otvorené obchody v turistických centrách, na vlakových staniciach, obchody, ktorí majú taký a taký tovar, obchody do toľko zamestnancov, obchody, v ktorých predáva len majiteľ a proste milión podmienok, ktoré budú na začiatku alebo postupne sa tam dovylobujú a máš potom z toho taký riadny galimatiáž, že kto vlastne môže mať otvorené, nemôže mať otvorené, kto môže čo predávať a vzniká z toho chaos a bordel. Ja mám ešte jeden point, ak si teda už z toho prejsť nejakú ďalšiu časť, že vlastne niekde som čítal, že tento zákaz predaja v nedeľu môže byť pre určitých predajcov vlastne ako keby niečo, čo by si oni chceli vylobovať ako kartel. Hej? Že sú, ako hovorím, určité obchody, ktoré by chceli sa nejak spolčiť a dohodnúť sa, že zakažú nedeľu svoj predaj, ale jednoducho to nedokážu robiť aj kvôli protimonopolným zákonom, že jednoducho takéto kartely sú protizákonné a teraz odrazu mu to tu ide ako keby štát takýto kartel legalizovať. Lebo kartel je vlastne o tom, že nejak obmedzuješ svoju ponuku, to, čo produkuje, že? Aby si dokázal, povedzme, mať nižšie náklady alebo vyššie ceny. A teraz hovorím, pre niektorých obchodníkov toto môže byť akoby úplne náhrada kartelovej dohody. Tak u nás prakticky oficiálne jeden zväz obchodníkov sa vyslovil za a sú to práve tí, ktorí reprezentujú tých menších. Takže tu prenose pomerne dosť rozdielne názory a úplne najviac, ktorí to schytajú, sú samozrejme práve tie nákupné centrá, lebo tam ten víkendový predaj je
pre nich asi úplne najdôležitejší z celého týždňa, oni to jednoducho nenahradia cez týždeň tak ako potraviny alebo podobne. Hej, a to no. Si viem predstaviť, že niekto ide postaviť nákupné centrum za niekoľko desiatok miliónov eur s tým, že bude predávať 7 dní, dá si to do výpočtov a teraz príde nejaký túto politik a povie mu, že nie, nedelu to zatvoríme a ty budeš platiť úrenia. To si mi pekne premostí, lebo ďalší efekt ekonomický je horšie využitie kapitálu a zhoršená rentabilita prevádzky. Lebo presne ako hovoríš, nákupné centrum, nejaký taký ten Aupark stojí, ja neviem, 50-70 miliónov, nejaký také veľké jak Bory, to stojí 100-120 miliónov, ktoré tam vlastne tí investori nasypú. A teraz tým 7 minút času, ale nedeľa je silná, takže to je ako keby aj viac než 7 minút ich výkonu, im povie, že musíte mať väčšinu prevádzok zavretú. Čo samozrejme drastickým spôsobom zmení to, ako vidíš ty svoju investíciu. Že keby toto povedali Volkswagenu, že dobre, prídete na Slovensko, ale v nedeľu musíte mať fabriku zavretú. Tak samozrejme Slovensko si úplne zabije svoj investičný potenciál. Že to si vôbec ťažko predstaviť, ale pri tých nákupných centrách ľudia na Slovensku to častokrát nevnímajú, že to je fabrika, tam sa niečo vyrába, ale to sú proste tí obchodníci, tí špekulanti a tam vlastne nevznikajú hodnoty, takže je to jedno. Ale hodnoty tam vznikajú a je to isté, ako keby si na jeden deň v týždni prikázal zavrieť fabriku. No a druhá vec sú tie prevádzkové veci, že ty hlavne, keď máš potraviny alebo predávaš nejaký sír alebo proste rýchlo kazivé veci a v nedeľu nemôžeš predávať, tak musíš si oveľa lepšie riadiť zásoby. Že buď to musíš všetko sobotu vypredať za akciové ceny, alebo musíš zmenšiť zásoby a sobotu po obede už to proste nebudeš mať na pultoch, alebo sa ti to tam pokazí cez nedeľu a ty to pondelok musíš vyhodiť a máš proste veľké odpisy materiálu. Čiže aj toto je neefektívnosť, ktorú vlastne nedeľný zákaz zavádza. No a podľa mňa teraz ešte celú túto diskusiu potrebné vsadiť do kontextu, že máme tu koronakrízu, kde jednoducho obchodníci museli mať zatvorené niekoľko týždňov, niektorí až niekoľko mesiacov. A teraz konečne môžu otvoriť a príde štát a povie im, že no dobre, tak otvárate, ale nejaký 52 dní do roka budete musieť mať zatvorené. Ja to akoby môže byť taká posledný kliniec do rakvy pre niektorých obchodníkov. A ďalší taký argument, že my sme na Slovensku, všetci o tom hovoria, malá otvorená ekonomika, že sme závisli na tom zahraničnom dopite a my si teraz akoby ideme podrezávať konár pod nohami toho vlastného dopytu a ideme ho ešte brzdiť takýmto zákazom. Že jednoducho, keď dáme ten kontext do toho, že aká je situácia, tak to je úplne šialené, že sa takéto niečo vôbec vynára, takýto návrh. No ale keď si vezme napríklad, že ja neviem, obchody s oblečením majú potrebu veľmi rýchlo vypredať tie sezónne zásoby ešte ako tak, pokiaľ nezačne ďalšia sezóna a pre nich skutočne každý deň je dôležitý. Ale ešte mi napadlo, že napríklad ďalšia neefektívnosť je aj pre nás spotrebiteľov. Že keď to vnímaš očami Bratislavčana, ktorý v okruhu 300 metrov má 6 Lidlov a 8 Bíl, tak ako tento asi až tak nevníma, ale keď si nejaký lazník alebo dedinčan, ktorý nepracuje v meste, pracuješ v tej svojej obci, začneš ráno o 8, skončíš večer o 6 a teraz sa ti nechce trepať cez týždeň do okresného mesta, aby si spravil veľký nákup, tak pre teba ten víkend má zmysel. Alebo, ja neviem, pracuješ cez smeny, máš dlhý týždeň, keď máš nočné alebo nejaké poobedné, tak zase ako pre teba je najlepšie si nakúpiť tú nedeľu. A to napríklad tiež sa objavilo v tých prácach, konkrétne z Británie, že oni tam vyčíslovali napríklad aj zvýšenú mieru zápch pri tých nákupných centrách, zhoršené plánovanie pre tých spotrebiteľov, že musíš to obehnúť, ako keby v rámci nejakej iných činností pôvodne mal vo zvyku. A vidíme to aj u nás, že keď je sviatok, tak tie kolóny, ktoré idú do Hamburgu, do obchodov, tak sú ako vcelku hmatateľné. Ja som robil aj také meme, že čo keď v nedeľu nakupujú aj predavačky, ktoré pracovali cez týždeň. Jednoducho, to je presne to, čo hovorí, že veľa ľudí, my máme na Slovensku 3000 obcí, veľa ľudí býva na dedinách, cez týždeň normálne pracujú, v sobotu robia v záhradke alebo niečo betonujú s miešačkou a jednoducho, kedy si môžu nakúpiť ísť, je práve tá nedeľa. Pre týchto ľudí to bude vytvárať nejaký problém. Ale ja som rád, že si prešiel k tým spotrebiteľom, lebo to by som ja chcel zdôrazniť, že ako keby veľa sa argumentuje o obchodoch, o zamestnanosti a o tržbách, ale tie obchody sú tu iba na to, aby jednoducho uspokojovali spotrebiteľov a o tom to celé ako keby je, že aký je ten tzv. Spotrebiteľský prebytok. A my vidíme, že ľudia do tých obchodov chodia, že keď vôjde človek do nákupného centra v nedeľu, tak vidí plné nákupné centrum.
A to je mimochodom podľa mňa aj najlepší prieskum verejnej mienky, hej? Že nie robiť nejaké otázky, tisíc ľudí sa pýtať, ale jednoducho najlepší prieskum verejnej mienky je vojsť do nakupného centra o 4. v nedeľu a pozrieť sa tam. Jednoducho človek vidí, že ľudia hlasujú nohami a jednoducho chcú byť v tých obchodoch. A o tom by to práve mala byť tá diskusia, že prečo chceme akéby spotrebiteľom zobrať túto možnosť, že aké sú tie argumenty vlastne za to, že čo zle sa deje, že prečo musíme toto zakazovať. A to som nejak extra nepočul, ak teda nerátame nejaké tie príbehy, o ktorých sme sa smiali, na ktorých sme sa smiali na začiatku, že ľudia sa chytia za ruky a pôjdu spolu do prírody čítať básne, Vergília a podobne. S tými prieskumami je to zaujímavé, lebo však boli minimálne dva, ktoré ukázali, že drvivá väčšina Slovákov, ja neviem, 80% hovorí, že oni tú nedeľu nepotrebujú. A to je podľa mňa taký pekný príklad toho, že proste v tých prieskumoch ja odpovedám tak, aby som sám pred sebou vyzeral ako lepší človek. Že teda ja v nedeľu do obchodu nechodím, ja nie som komerčný, ja v nedeľu čítam knihy, chodím do prírody, s deťmi sa hrám a podobne. A potom prídeš do toho obchodu a proste je plný. Celé to nakupné centrum. Takže tam je podľa mňa to taký krásny príklad, že prieskum verejnej mienky versus vyjavené preferencie je častokrát veľká priepasť. O tom sú celé práce a ja mám o tom dizertačnú prácu. To sa volá, že rozdiel medzi deklarovanými a demonstrovanými preferenciami. A práve tie deklarované preferencie ovplyvňuje jeden bias, ktorý vedci nazvali, že social desirability bias, teda nejaký omyl spoločenskej vhodnosti, že ľudia jednoducho, keď sa ich niekto pýta na nejakú otázku v prieskume alebo nejakom dotazníku, tak odpovedajú tak, podľa toho, čo znie normálne alebo vhodne. Že keď sa človeka spýtate, ja neviem, že či bral lieky, ako mal brať, tak povie, že áno, všetky lieky som bral, ako som mal brať, ale vieme, že častokrát ľudia neberú. Alebo keď sa spýtate človeka, ktorý zarába veľa peňazí mesačne, má veľkú mzdu, tak takýto človek má tendenciu podhodnocovať toľko, koľko zarába. A keď sa spýtate človeka, ktorý zarába minimálnu mzdu, tak ten má tendenciu akoby nadhodnocovať to, koľko zarába. A hovorím o tom, to sú akoby celé také úplne zaujímavé práce o tomto rozdieli medzi deklarovanými a demonstrovanými preferenciami. A ja som, keďže som hovorím, robil aj o tom dizertačku, tak mám tam aj také akoby štúdie zaujímavé o tom, ako skúmali, že čo vzrušuje mužov a ženy. A porovnávali práve rozdiel medzi tým, že čo tie muži a ženy hovorili a čo naozaj potom robili. A pri tých ženách napríklad veľa žien deklarovalo, že má rado tzv. Female friendly porno. To je nejaký taký typ porna, kde akoby sú tie romantické, kde sú obidve strany akoby vyrovnané, že je to také akoby, že ten muž tam nehrá nejakého drsňaka, hej, tak to nejak nazvem. Ale keď sa potom pozerali naozaj na webové stránky a tam podľa tých klikov sa dá akože zistiť, na čo tie ženy naozaj klikajú, tak prišli na to, že majú radi klasické mužské dominantné porno. Takže, takže jednoducho ten bias je úplne všade rozšírený a teraz akože spoliehať sa na to, že niekto povedal v prieskume takto a podľa toho budeme robiť verejnú politiku, je úplne mimo. To je nejak zaujímavé, ja som vôbec nevedel, že ty máš takúto dizertáciu. Ak sa dá nájsť online, tak môžeme hodiť potom do popisu nejaký link, ak sa teda za ňu nehambíš. Hej, nie som jak Andrej, ale ono tá dizertácia je skôr akoby o financovaní a poskytovaní verejných statkov, ale ja tam tvrdím, že jednoducho ten politický trh reaguje skôr na to, čo znie dobre, ako na to, čo potrebujeme. Hej, že diaľnica do Košíc znie dobre a možno, že nejaká diaľnica v strede Slovenska, diaľnice sú dôležité, tak jednoducho politici sa akože tvária, že toto sú najdôležitejšie problémy slovenských verejných financií, ale pritom možno by sme potrebovali opraviť nejaké cesty prvej triedy. Ale nechcem teraz zaťažovať moju dizertáciu o tento podcast, ale hovorím, rozdiel medzi deklarovanými a demonstrovanými preferenciami, to je niečo, čo plné vedci už poznajú a nie je to žiadne wow. Ale aspoň teda, aby sme tie podľa mňa chybné argumenty vyvrátili alebo spochybnili, jeden z argumentov je, že sú zamestnanci, že teda majú právo byť nedeľu s rodinou. Dobre, ale potom mám minimálne dve otázky, alebo aj viac otázok. Poprvé, prečo sa bavíme len o maloobchode? Ak teda rodinný život má byť prioritný pred nejakými ekonomickými záujmami, tak jednoducho ten zákaz by sa mal vzťahovať aj na priemyselnú výrobu a prakticky na čokoľvek, možno s výnimkou lekárov a vysokých pecí, ktoré nejdu vypnúť a priehrad, ktoré nejdu vypnúť, ale mali by sa tým pádom zavrieť aj automobilky, lebo inak je to pokrytecké, buď teda všetci, alebo nikto. Ty máš aj presne percento, nie? Že koľko ľudí pracuje v maloobchode?
Hej, hej, no to je nejakých, áno, nejakých 13-14% z tých, ktorí pracujú v nedeľu, tak sú ľudia v malom obchode, všetci ostatní pracujú v nejakej inej oblasti. Zároveň treba povedať, že pracujú v nedeľu, znamená, že v malom obchode mesačne odrobia 11 hodín v nedeľu. To je teda väčšinou jedna smena, keďže robia sa často 12-hodinové smeny, tak to je akože jeden deň v týždni, v mesiaci tí ľudia si vymenia voľno v týždni za voľno v nedeľu. A za to dostanú samozrejme príplatok rádovo 30-40 eur. A zároveň tým, že sa robia teda väčšinou na smeny dlhé krátke týždne, dorobil nejaké také niečo pozná, že robia sa 2 dní, potom má 4 dní voľno, 4 dní sa robí a tak. Tak reálne títo ľudia majú viac voľných dní, tým, že majú dlhšie pracovné doby, než napríklad ľudia, ktorí robia od 8 do 5. Čiže reálne na svoje rodiny majú viac času, než by mali, keby robili od 8 do 5. počas týždňa. Čiže z pohľadu zamestnancov, ako je podľa mňa toto slabina, zároveň nie celý malý obchod robí v nedeľu, ani zďaleka, tam zase ten podiel v nedeľu pracujúcich zamestnancov v malom obchode nie je nejak vysoký, takže ak som vyučený predávať, ak to ešte existuje alebo čo a chcem pracovať v malom obchode, tak je pomerne veľká ponuka prác, ktoré tu nedeľu neobsahujú, čiže je možno si vybrať. No a ale existujú zamestnanci, ktorí to chcú? A samozrejme, no veď práve, že tým, že ten výber je veľký a v podstate ty sa musíš snažiť, aby si robil v nedeľu, že musíš sa zamestnať v takom, ktorý má obchode, ktorý má otvorené nedeľu, tak ako tam tá voľba je podľa mňa pomerne silná, hlavne v posledných 2-3-4 rokoch, keď ako v tom malom obchode bol pretlak voľných pracovných miest, takže veľmi jednoducho sa dalo zmeniť na taký obchod, kde tá nedeľná práca nie je. No a druhý argument vlastne čo bolo? Druhý argument je zo strany spotrebiteľov, že tých, čo chodia do tých nákupných centier, to je taký paternalistický argument, nie? Že tak vy chodíte do tých nákupných centier, ste také zlé deti, tak my vás trošku nasmerujeme, aby ste tam nechodili, že vám to zakážeme. No a tu je podľa mňa prvý argument, že vôbec som nevidel nejaké čísla, koľko tí ľudia strávia v nedeľu v tých nákupných centrách, či to v skutočnosti nie je tak, ako napríklad ja môžem anekdoticky na sebe povedať, že ideme niekam na výlet a proste cestou nazad sa zastavíme v nejakom obchode, lebo už sedíš v tom aute, už proste aj tak deň sa končí, tak sa stavím v obchode, aby som nemusel cez týždeň sa tam tajtr líkať, čo je podľa mňa jedna vec. A druhá vec je, akože keď tým ľuďom zakážeš chodiť do obchodu, tak nebudú chodiť do krčiem, alebo nebudú si pozerať veci na e-shopoch, na internete, alebo proste nebudú si pozerať videjka na YouTube, každý vo svojej izbe s telefónom v ruke, že tam vôbec nie je žiadna záruka, že zrazu ľudia začnú preferovať nejaké takéto tzv. Kultúrnejšie prežívanie nedele. Hej, a ono akoby, ešte k tým prieskumom, že na Slovensku tvrdia, že neviem, či 3 štvrtiny alebo až 80-90% ľudí je za zatvorenie obchodov, ale tu sa dá spýtať aj, že jednoducho keby robili prieskum, že koľko ľudí je za zatvorenie divadiel v nedeľu, alebo ja neviem, nejakých koncertných sál v sobotu, že jednoducho keď povedia 90% ľudí, že chceme zatvorené divadla v nedeľu, tak ich zatvoríme, že to jednoducho tiež nedáva zmysel, že aj pre tých ľudí, ktorí akéby chcú ísť a je ich aj možno aj menšina, tak neexistuje dobrý argument, prečo by sme to mali zatvoriť. Alebo nie divadla, ale napríklad kaviárne alebo cukrárne, alebo tej fabriky. Ako podľa mňa, keby sa spravil prieskum, že chcete pracovať v nedeľu alebo nechcete? Tak proste 90% povie, že nie, a teraz ako čo, vláda si povie, OK, tak odteraz zakazujeme drviu väčšinu práce v nedeľu a Slovensko banka. No, tak toto schýta len malo. A to plne veľmi záleží aj na keby, tom, ako sa tá otázka zadefinuje, lebo tie deklarované preferencie vedia sa veľmi rýchlo zmeniť. Že keby sme sa spýtali, že ste za to, aby ľudia, ktorí chcú pracovať v nedeľu, mali toto zakázané, tak možno, že by si už niekto rozmyslel, že tak keď niekto chce pracovať nedeľu, tak prečo sme to mali zakazovať. Jednoducho tam aj záleží na tom, že ako to človek naformuluje. Prípadne... Alebo že chcete, aby si privyrobili brigádnici a študenti a mamičky s deťmi a dôchodcovia v nedeľu, tak to možno, že by som chcel. Alebo či zakázať prácu na záhrade v nedeľu. Kosenie trávy. Na to existujú neformálne normy, to asi akože nedovolím v nedeľu pustiť nejakú kosačku alebo vrtačku. Veď práve, to je na tomto krásne, že tam, kde skutočne ako je nejaký záujem, tak sa tieto neformálne pravidlá vyvinuli. Že proste, keď niekto pustí cirkulárku v nedeľu, tak na ňo všetci zazerajú a nebolo treba žiaden zákon a nebolo treba proste premiéra, aby riešil zákaz cirkulárok v nedeľu. A teda ma ešte napadlo, že vlastne
tento, to je ten príklad s tými nedelami v prírode, to je asi iba pre takých ľudí, ktorí žijú asi niekde fakt v meste a panelaku, že veľká časť ľudí proste žije v tej prírode, žije proste na vidieku a práve, že oni chcú ísť v nedelu sa pekne obliecť, dať si lakovky a proste sa poprechádzať po nákupnom centre a popozerať výklady, chápeš? Presne tam, tak, presne tak. Na Slovensku skoro 45% najviac žije na vidieku a jednoducho je to trošku taká kultúrna záležitosť, no, že opustím tie cirkulárky, kopy dreva, staré škodovky a idem sa pozrieť, čo je nové vo svete. V tomto prípade v Bratislave alebo v Galante. Podľa mňa sme tento argument už úplne totálne tak zničili celý, že sa otvorí aj na sviatky, aj na Vianoce, aj na Nový rok. A ja tu mám ešte jeden oný, čo som spravil meme, že ľudia sa celý čas boja, že im zoberú prácu roboty, aj tí ľudia, predavačky a podobne, že prídu nejaké obchody, kde sa jednoducho bude nakupovať iba tým, že prejdem cez nejaký skener. A teraz odrazu nakoniec prišli politici a oni im tú robotu zakazujú, že to je taký paradox. Že nečakali z tejto strany ten úder, že jednoducho tie tisícky ľudí, ty si sa aj vypočítal, že nejakých 3500 pracovných miest by bolo ohrozených, keby... No, celkovo v malom obchode robí v nedeľu nejakých 45 tisíc, 47 tisíc ľudí, ale ak zrátaš len tie hodiny, ktoré sú odpracované, lebo našťastie máme podrobné štatistiky, ktoré ukazujú, koľko hodín sa v malom obchode odpracuje v nedeľu, tak to je ekvivalent 3300 pracovných miest. Čiže ohrozené ľudia... minimálne také množstvo. Hej, takže títo ľudia by mohli prísť o prácu, čo teda, keby tu nejaká fabrika, ktorá zamestnáva 3300 ľudí, mala zatvoriť, tak asi je veľký poprask a hneď tam vrtuľník letí z Bratislavy, z ministerstvom. Dotácie, stimuly, tak to sa skupá, kurzarbeity a podobné veci. Hej, takže akože toto je taká sranda, že na jednej strane to idú zakazovať a na druhej strane hen to vymýšľajú. No, ale to je podľa mňa trošku také kultúrne dedičstvo, vnímanie obchodníkov u nás, že proste to sú tí šmelinári, v minulosti to boli väčšinou Židia, proste to sú iní, to nie sú tí, ktorí robia rukami a pretvarujú hmotu do predmetov, ale to sú tí potom, ktorí tých tvorcov okrádajú a to sa nesie celou Európou, lebo toto nie je debata len u nás. Ale myslím, že už sme odplávali úplne do krásnych vôd histórie a prehistórie a konšpirácií, tak myslím, že tuto môžeme skončiť a vidíme sa snáď zase za týždeň. Tak sa majte a nezabudnite toto lajkovať, zdieľať, lebo to bolo super časť. Jedna z najdlhších.